vítam vás v lese na Kojšovom. Dnes by som si chcel zrobiť taký výstup až na Kojšovú holiu. A pozri sa, toto vyzerá. Manželka chcela, a ja by som niečo na praženicu našiel, čiže u nás to znamená, že nie iba hryby, ale aj niečo iné. No a huby už nebudú dlho, keďže už rastú. Veľa by som ich nezbieral, no tak už sa kazia. Pozrieme si, ešte tu bola niekde plávočka. Hlavne kvôli nej som začal to video a toto ponosím kvôli praženici kľudne aj celý deň. Tie sú výborné aj na olej, aj bez oleja na platni. Dnes bohužiaľ nebude slnečné počasie, ale vďaka tomu ani som nemal námrazu a neboli nočné mrazíky, čo boli v podstate sobotu. Dneska je streda. Čo pôjde za mnou, sa isto poteší týmto dvom suchorybom na praženicu, ale to by som ja nosil niekoľko hodín, tak by sa zdusili. Neviem, čo bude mať ešte za huby nájdené, ale ako náhle som sa rozkecal, nevidel som ho, ale zbadal som už. Tento pozrieme a vyzerá celkom pekne. Chcem nájsť také menšie, tie tmavé hrybíky, ale ako vzorku vezmeme i tento. Tak to vyzerá, že pôjdem trošku do lesa prejsť, veci tu nechám. No, už vezmeme. Hryb som zbadal hore z cesty, čiže som hovoril, že veľké brať nebudem, ale ešte nejakú výnimku by som mohli spraviť a ešte vidno, lepšie povedané, vyslobodíme obi dva hrybiky. Ten malý je taký pekný, ako keby sa túdil k tomu veľkému. Dnes ich možno veľa nebude. Takže toto budú tie praženicové. Ale uvidíme ešte hore. Budeme a začnem tu dožita. Keď sme ešte neskončili. Tieto suchy sú. Som prekvapený, že ešte tu vedú tieto dva suchy. Hore je taký násyp plinených cesty. V tých mrazivých nociach som ozvedavý, čo nájdeme. Ale niečo posledne nájdeme. Nebudem musieť len toľko vláčiť, lebo veľmi bude zaujímavé. Tak skúdy vyzerať vtedy, keď už je sucho. A keď je málo vlahy, také popraskané klobúky. V tejto časti som našiel vyše 20 hrybov. Tak dávam pozor. Snažím byť pozorný, ale bude to menej tie mrazíky nočné. Tu je rozdiel a vyzerá to aj, že im je viac sucho, takže majú tenšie nôžky, vláhy už nezačne dostatok. Tak či tak, obarské sezóna na chvíľku skončí a nám bude treba pomaličku zamknúť les. Okrem toho, že to je dnes ťažší level hľadania. Ťažší level lozenia. Väčšiu rozcičku. Tam ešte sú kohryb. Ale ja toto na sebe ani nebude. Dnes budem uplatňovať takéto zbieranie cesty. Samozrejme maličky žiaľ nie, ale tie veľké sa dali zbadať naďaleko. No a nožička nie je celkom pevná, niečo si z neho vyberieme. Už sa tu trošku pozriem naokolo, ale jednoznačne les je suchý, tak je tu iba sám, nech viac. No už teraz som tak vysoko,
na Košovské hory, že keby som aj vám dal súradnice, ani by tu hocikto už nešiel hore, ale prečo som tu? Už keď máme zamykať les, tak ja si myslím, že zamýka s takými hlinmi. Ale keď vidno, že valička je popraskaná, tak aj tu je sucho. No ale vyskúšame, čo sa tu ešte dá nájsť. Myslím tam aj, že veľmi vysoko. No ale keď som tu bol na polceste, tak reku pôjdeme sa tu pozrieť aj vyššie. Tady to sucho hríbe vláčiť nebudem, aj keď som tam ešte možno všimli, že sa nejaké myhly. Sú takí hubári, čo si radi natáčajú ohromne veľké hríby. No, tieto tu rastú. Ale rozhodne ja ich tu nechám, aby rastli ďalej. Tu staršie, tu sú také tie jeseni, aby sa tie huby nasadili, aby boli aj na budúci rok. Zatiaľ sa podarí nájsť také nejaké stredné, tak dobre. Takže menšie vezmeme, len menšie v tomto poraste nebude také ľahké nájsť. Ale ide o prechádzku. Ide o život. Napriek tomu, že som dosť vysoko, som pred chvíľkou našiel aj okrajné huby. No a našiel som tohto rybíka, teraz tohto. Trošku iný les, vyskúšam, aké to bude. Je to možno viac váhy. Uvidíme. V tejto húštinke sú zase dva rybíky. Ja. Ten by sme mohli zobrať. Ten ešte vyšiel. No, tu sú ďalšie dva veľké, aby som nebral. Nepotrebujeme zase za každú cenu takéto veľké prestarnuté nosiť. Tu je štvrtý. Podívej, aké ho nejaké zvieratko vyťahlo. Taký aký podivný. Ja mám ho sadiť. Huby nie sú stále dobré, keď boli omrazené. Treba vyzerali tak čerstvo. Taký krásny horský les. Tu kde si myslím, že chodí málo ľudí, otázka času. Kedy prídem na také miesto. No a budem tu musieť natočiť aj nejaký shot video. To je prvý hríb. Snažil som sa natočiť short video, ale to je pár sekúnd a ja potrebujem možno minútu, ale dobre. Pretože ako náhle som sa obišiel, rozišiel a som na to prišiel, že len tu možno sú 3, 4, 5, 6, 7, 8 a to nie je všetko. Takže tá skupinka tu pokračuje a tu je minimálne 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ale pod nohy, 16 pod stromčekom, čo to nie, 17, nechcem dúpať, lebo vidno, že tu je hlava z 18. A keď to uvidíme, bude minimálne 19 a 20 bez hlavičky, čo odjobalo. Ale to nie je všetko, ja musím začať zbierať a čistiť, pretože nerad by som niečo pristúpil. A teraz je o tom, ako ísť bezpečne dole. Nejaká dvojica ešte. Korienky silné. Praska nie je tu sucho, no. Ale raz to ešte zatiaľ. Aj keď je to také zamykanie lesa.
som položil košík a z druhej strany košíka pozerám ma taká trojička. Bohužiaľ si nevyrastú, pretože je sucho a vidno, že aj tie veľké sú popraskané, takže možno skôr niekde ešte pod klíčkami, ale táto trojička to je takáto na suchom mieste odsúdená na zánik. Aj ten veľký trošku vyrastol, trošku popraskal, ale my sa tešíme z takých maličkých. Natočíme si ďalšie tri veľké, to by sme prípadne mohli zobrať. Takže ten je maximálne zdravý a veľký. A tie ďalšie dva iba natočíme. Takže budeme hrať tu. Niekto by ich možno zobral, ale máme toho hodne. Niekto by zasnutí. To hovorí, ľapo mi pažravý. Než by som toho lesa vylepal veľa, pretože tu sú ďalšie zhodle staršie. A keď som tu prevozil, tak tých starších je tu ešte dosť, ale ja som to také menšie. No. Potrebujeme sa stať odniesť. Dosť bolo na hromade, je to pekný les. Vrátiť tú košiku. Ale zase ďalšia veľká hlava. No nie, nebudeme nosiť veľké huby viac. Ide tie, ktoré som zobral. A ten posledný, to už je dosť. V podstate hlavné je nájsť bezpečnú cestu dole. To je teraz priorita a nie nazbierať ďalších 20 velikánskych starých rybov. A zase tradícia. Keď máte naložené plno hub a idete domov v takej ceknej ceste, tak stopári stopujú kolo cesty. No a myslím, že tohto stopára by sme mohli dať ku našim hubkám. No, hovorím, cestou ďalší kolo chodníka, dvíha listy, kýval mi. Priatelia. Išiel som sa pozrieť cez tie húštiny. Tu niekde som asi strátil minulé sprej, ale to je tak. Strejky sa nemáme. Vidím tam nejakú hlavičku. No tak. Hľadáte jedno. Hľadáte druhé. Hľadáte hryby. Tak nenájdete hryby. Hľadáte sprej. Tak nájdete hryby. Ukázal som košiky? Nie. Asi nie. Ale máme aj vo vedre. Nie sú všetky, aspoň vytrasiem list. Tu sa doma rozlúčime. Ešte niečo poviem k tomu, že ja som sa snažil dneska natlučiť ten shorts akože video, ukážku, ale to je iba 16 sekúnd, takže bohužiaľ v podstate z toho sú 3 shorts videa, upútavka k týmto hubkám. Lesy sú už suché, hubky veľmi nerastú. Toto je viac menej výnimka. Našiel som taký les, kde je veľa listia, kde je ešte dosť vláhy. A sú tam na slniečku, pretože tie dni, ktoré boli takéto, že ráno bola namraza na autách a bolo minus 4, tak sa už na tom lese podpísali. Už je vidno podpňovky, tie som nezbieral. Máme ešte nejaké zavárenie z minulých rokov, čiže to tak nesúri. No a samozrejme, tie huby, čo som mal v tých vedierkách, tak už išli našej rodine na sušenie a podobné aktivity. No a tieto tu, ja si myslím, že hrávo dneska zvládnem. Toľko asi k tomu videu. Tu sú tie trojičky pekné, ktoré sa mi zdalo, že už veľmi neporastú. A tu je tá dvojička, tá malá húbka, čo sa tuli k tej veľkej. No a plus niektoré húby, tie väčšie, už samozrejme nie sú u nás.
už sa takisto zrejme krájajú sušia. No takže ja si myslím, že je celkom možné, že dneska to bolo také zamykanie lesa, pretože už je dosť neskoro. Ako náhle tie húbky budú viac omrazené a les teraz pršať zrejme nemá. Dneska bolo oblačno, slnko mi tam nerobilo nejaké takéto falošné odrazy a nesvietilo do očí, ale aj tak je v lese sucho. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem za všetky tie lajky a odbery. Dovidenia na budúce.